Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a radi by sme vám povedali niečo o toxických vzťahoch a o manipulátoroch. Taktiež si prebehneme, ako identifikovať varovné signály, ako s týmito ľuďmi pracovať, ako ukončiť takýto vzťah. Začiatok by sme asi mali povedať niečo z takých tých teoretických vecí, aby ľudia vedeli, keď budeme o tom hovoriť, čo je napríklad love bombing. Sandri, ty poznáš tento pojem? Čo to je? Vieš čo, poznám ho viacej z praxe ako z tohto názvu alebo pojmu. Čiže viem, o čo sa jedná. Tak skús povedať. Zažila som už toto. Takže je to ako keby také bombardovanie doslova láskou na začiatku vzťahu. Máte pocit, že ste stretli práve toho vyvoleného, ktorý proste je ten princ na bielom koni, lebo tak úžasne sa k vám správa a nemusí to byť ani, že o darčekoch, že vám kvety kupuje, ale ma bombardoval s tým, že kedy už budeme spolu, dovtedy som to nezažila. Sa to volá love bombing, lebo on teda fakt bombarduje lásku, že to nie je o tej jednej správe, je to viacej správ za deň, ale je ich množstvo správ. Vo vzťahu je dôležitá v prvom rade komunikácia. Aj keď sa pohádajú dvaja ľudia, neísť nasratý spať, lebo to v tom inom môže vrieť, potrebuješ si to odkomunikovať. Alebo sú ľudia, ktorí keď sa pohádajú, tak zbuchnú dverami a každý idú preč, alebo muž odíde, alebo žena odíde. To je aké riešenie? Ja teda musím si to prejsť, čo ma trápi, čo mi na tebe vadí. Chcem o tom hovoriť. To si hovorila aj toto, taká zdravá komunikácia vo vzťahu, to je práve, že s tým zdravým človekom, ale jakmile tam máš manipulátora, s ním sa porozprávať nedá. Lebo sa bojíš. Nedá sa. Aj keď to skúšaš, tak proste nedá sa, on to nechce pochopiť. On nie, že ťa nechápe, on to proste nechce. Čo urobíš? Bojíš sa, manipulátor ťa začne zhadzovať, že kto ťa bude chcieť z jedným deckom muž a taká si a hen taká si a nikto ťa nebude chcieť, neopresí od teba nikto ani bicykel. Takto ťa položí dole, že ty si prestaneš veriť a v tom momente je zle, lebo ty sa zase utiahneš do toho, že a však dobre, radšej pre dobro v rodine a neviem čo, tak zostaneš v tom vzťahu. Ale to nie je cesta, lebo toto stále pokračuje potom. Ako tie ženy majú z takýchto toxických vzťahov odísť? Áno. Keď nasleduje taká žena, ktorá žije v takom toxickom vzťahu, kľudne sa nám môže anonymne ozvať, vieme jej poskytnúť nejakú pomoc, vieme sa porozprávať, či to bude nejaké psychologické poradenstvo, alebo nejaké iné odborné poradenstvo, alebo pomoc s bývaním, vieme to anonymne zabezpečiť a určite pomôcť, lebo takto by sme si ako ženy mali pomáhať. Ale už sú v dnešnej dobe aj muži v toxických vzťahoch. Áno. Majú ženy, ktoré sú manipulátorky a veľa žien je manipulátoriek. Ťa od rodiny, od práce, dehonestuje ťa, že proste, že si nula, že nič, akože ty nedokážeš v živote a ty tomu začneš veriť počase. Lebo 100-krát opakovaná lož sa stala pravdou. Nevieš čo ďalej, nevieš ako odísť, niekto ti nechce pomôcť, máš pochybnosti. Sama o sebe. A čo budeš robiť? Sme, že vlastne tento manipulátor príliš bombarduje toho človeka. Hovoríme o tom, že muž bude bombardovať ženu. Izoluje ju často, má výčitky nejaké, kontroluje ju nejakou prehnanou žiarlivosťou, alebo neustále hľadá nejaké dôkazy o nevere. Povedali sme si, že tlačí tú ženu do činnosti, postov, ktoré sú pre tú ženu nekomfortné, ignoruje jej potreby, tá žena príde k pochybnostiam o vlastnom vnímaní reality. Tak sme hovorili, že odmieta komunikáciu počas toho konfliktu. Prichádza už aj k nejakým vulgarizmom alebo fyzickému, sexuálnemu násiliu. Takže toho je extrémne veľa a tieto červené vlajočky by sme si mali všímať. Že... My sme si tým prešli a vieme to ako keby tak už vycítiť. Ale čo tie 18-20 ročné baby, ktorým my to teraz môžeme takto povedať, že vycítiť si to, oni nemajú z čoho vycítiť a čerpať. Tak by som fakt mohla odporučiť naozaj dávať si pozor, keď je tam viacej už týchto red flagov, tak asi to nebude v poriadku. Alebo nechať si toho človeka naozaj aspoň ten rok, 2 roky preklepnúť, že chodiť s ním, stretávať sa a nerobiť si nejaké vážne vzťahy. My sme také boli, hej, rúžové okuliare, to zvládnem, ako mne taký nebude. A ja ho zmením. Áno. To si myslí každá žena. Áno. Každá zmení ten prútik, či krivo narastol. S tým prešli, tak. Ja som v takom toxickom vzťahu našťastie nežila, ale asi... Ja som skôr tá dominantná, mne by to vadilo, keby niekto ma kontroloval a útočil.
Asi by som to nezvládla. Ona je ináč tá kontrola taká dosť nenápadná v tomto smere. Oni sú takí rafinovaní v tomto, že fakt to majú vypočítané do bodky a že ty si koľkokrát ani nevšimneš, že vlastne ťa kontroluje. Človek, keď je zalúbený, tak proste robí hlúposti. Môže mu hoci čo hovoriť o red flagoch a nevidí nič. Hej? Proste musí si tým prejsť sám. Ženy, akože, len toto je ten zlý systém tu u nás, čo funguje, lebo ja môžem odporučiť, alebo aj vy môžete odporučiť ženám, ktoré majú násilie doma, že nahlási to. Ale čo si tým pomôžu? Lebo reálne naozaj spíše sa zápisnica a ideš domov k tomu človeku naspäť. Ja sa pýtam, že aká je toto pomoc? Súdy sú podľa mňa nie v tomto akože korektné, že neprešetrujú do hĺbky. Nie vôbec. Do hĺbky by sa malo ísť, proste to dieťa by malo navštíviť aj psychologa a fakt ísť potom. Tomu stále ako keby bránime. Áno. Ale prečo? Lebo však to mentálne a duševné zdravie je na prvom mieste, lebo od toho sa odvíja tvoje fyzické zdravie. Takže ja si myslím, že psychológ v dnešnej dobe je len plus pre teba. Dávam do pozoru ešte jednu takú vec, že reálne, keď je taký toxický partner, že ono teraz sa nebavíme o všeobecných problémoch partnerských, áno, že dvaja sa na začiatku ľúbia a potom sa rozídu a možno si nevedia prísť na slovo. My tu teraz hovoríme reálne o toxických vzťahoch, ktorí sú manipulátori, robia ti zlé, fyzicky, psychicky a takýto človek ťa ani na začiatku neľúbil. To musím akože povedať. Darmo je tam nejaký love bombing, darmo ti hovorí sladké reči, ktoré sú není pravda. Lebo naozaj reálne to potom vidíš až potom pri tom rozchode, že ten človek ťa neľúbil. Ale ku mne taký nebude. Ja ho zmením, hej. Takže ono je to fakt také, že kto by išiel do takého vzťahu, keby vedel. Najlepšie na tom bolo aj po tom podcaste o tom feminizme. Boli sme zhejtované, že prečo si vyberáme takých partnerov, prečo si vyhľadávame sakra takých partnerov, že môžeme si za to my same. Ešte mám taký hejt. Muž. Kde je? Predpokladám, že je v robote v tomto čase ten muž a verím tomu, že bude pozerať toto video. Takto mám pocit, že každá druhá žena je presne v takomto vzťahu s manipulátorom. A že nevie, čo s tým. Reku, tak z čoho si máme vyberať? Hej? Kde je ten výber tých dobrých mužov? Každopádne vám dneska ďakujeme, že ste nás pozerali a že bolo toto video pre vás výživným a že sa nám ozvete aj v prípade, že máte nejaké problémy, ale že sa nám ozvete aj s niečím vtipným, čo vám vadilo na partnerovi, ako napríklad dýchanie, alebo nejaké iné telesné veci. A tešíme sa na budúce zase.